Pani poprosíte, pani poslanci, po krátkej predstavke pokračujeme ďalej pri bode 502, kde je rozpočtové opatrenie mesta Rokyšariš. Pani poslanci, pani poslanci, zapovali sme aj na rozdesenia, ale ešte sme neukončili rozpravu, tak sa opýtať, či sa niekto chce ešte zapojiť do rozpravy ako takej, aj keď vieme, že bude doplnené o dva body, týkajúce sa primátora hlavného podpora a znižne odmena, takisto vo úprave vašej odmeny. A nikto do rozpravy, tak ukončujem rozpravu. Pán poslanec, dovolím si ja prezident už malé znamenovali, takže návrh na uznesenie. Mesto za súťaľstvo Veľkonšariši po A. Schvaľuje Katro, schvaľuje po A. Zmenu rozpočtu mesta Veľkonšariši v rozpočtovej opatrenie číslo 2 z roku 2024, to je to pôvodné. Po B. Teraz nepokým, nepomíľam, lebo je to tak okolovne, ale schvaľuje zníženie zvýšeného platu primátora mesta o 10% a odmeny hlavného kontrolóra o 10% od 1. apríla do konca roka 2024. Po C schvaľujete dodatok číslo 2 zásada odmeňovania poslancov mestského zastupiteľstva, ktorého predmetom je zníženie poslaneckej odmeny na 9%. To je zniženie 10% je na výsledok 9%. Akokoľvek. 10%, 10%. 10%, 10% je percento, ktoré je výsledok 9%. To je vytačne, že na celý rok je to určite nejak suma, ale to je tak, proste takové zasada, ktoré sme to matematicky prešli plus minus, bo to zdieľa sa na centy rovnako, lebo to je percento, ale je to tak. Takže ešte raz, skladuje zmenu rozpočtu po A, zníženie zvýšeného platu od primátora mesta o 10% a zníženie odmeny hlavného kontrola mesta o 10% a to od 1.4. do konca roka 2024 a po C dodatok číslo 2 zásada odmenovania poslancov mesta od zastupiteľstva, ktorého predmetom je, je zníženie poslaneckej odmeny na 9%. Pani poslankyne, pani poslanky, sú nejaké pozmeňujúce návrhy? Na 9% a pardon, od 1.4. do konca roka, to isté, a je platnosť o účinnosti od 1.4.2024 do konca roka 2024, aj ten bod, tak som to povedal, som že. Sú nejaké pozmeňujúce návrhy? Nie, budeme teda vlastne, kto je za to, že to uvedené návrhy sa schválili, nech prosím hlasuje. Jedno vlastne počtujem, bude návrhy poslanky. Ďakujem pani poslankyne, pani poslanci, vieme to vyrátať, možno na hrubo je to, je to asi viac ako 15, je to až 15, 20 tisíc eur, takže pána sa... Dobre, ideme ďalej. Prechádzame k bodu... Sekundu, si otočím, 6.1. Bod 1, 6.1. Máme tu pánu studenta roku 24, vítame pána konateľa, mestského podniku Veľký Šariš, mi sa páčilo, dostávam slovo. Ďakujem pekne za slovo, prvom rade dobrý deň všetkým. Mestský podnik Veľký Šariš je zároveň ale prehľad predpokladaných nákladov a výnosov spoločnosti na rok 2024. Prehľad konkrétnych nákladov a výnosov a ten príloha číslo 1. Predpokladaný hospodárny výsledok spoločnosti pred zdravotným je 3800 eur. Plán hospodárenia počíta so zmrazeným platom na rok 2024 pre všetkých zamestnancov na úrovni platov v konca roku 2023 a zároveň počíta s navýšením doplatku za výkon správy v rozmedzi 15 až 20% pre všetkých odberateľov spoločnosti okrem mesta Veľký Šariš. Ďakujem. Poprosím o stanovisko finančnú komisiu. Komisia už skúša mestskému zastupiteľstvu zobrať na vedomie plán hospodárenia. Ďakujem pekne. Myslím, že jedna komisia sa nezaoberala toto, týmto návrhom. Pani poslankyne, pani poslanci, na decembrovom zastupiteľstve, ktorý sa schválila rozpočet, vystala aj požiadavka na úpravu návrhu plánu hospodárenia, aby aj ako keby vecne, ale aj ako formou a svojou štruktúrou ten plán hospodárenia rozpovedal aj forme, ktorá je u nás zaužívaná, aby sa dalo overiť a porovnávať aj s lesmi a tak ďalej, čo došlo v podstate k aktualizácii alebo prerobe, že je narúbek, aby to bolo jednoduchejšie alebo pre vás nejakým spôsobom výpovednejšie. Tak verím, že ste sa aj zodpovedne pozerali na komisii a že ste nemali voči tomu nejaké výhrady. Takže, pani poslankyne, pani poslanci, otváram rozpravu tomu bodu. Pán konateľ prítomný, dá sa pýtať, ak sa
Možná bych se někdo něco opýtal za mě o toho, že je, ako vlastně jsme ostali vykurovacou sezónu, možno přichází v podstatě jako vyučtování nějakých, možná ještě taky to nějaký prehrad tým podesně, jako si chcete nějaké. Vyučtování v podstatě ještě pracujem, ale předběžně to vykazuje tak, že v podstatě se nám podařilo, když jsme nakupovali spotovo ten plyn, tak můžeme celkem dost ušetřit, čiže v podstatě z těch dotacích jsme od štátu dostali do výšky 371 tisíc bolo, jsme si vždycky spotřebovali nějakých 85, čo v podstatě jsme štátu vrátili, teda vrátíme, tak jsme opresně. A v podstatě to znamená, že aj keby štát nějakým spôsobom nijak nezdiaľ, aby bol pestený nejak stropoval alebo niečo také, tak sa nám podarilo dostať na takú úroveň, že by to ľudí stálo plus minus okolo 30 eur mesačne na viacej. Čiže nebolo by to až tak strašné, ako to bolo v roku analyzované, že by si dalo účtom na sotky mesačných kladiev, nebolo by to až také zlé, ale keď tomu teda štát dosiahol, čiže to lepšie to pre tých ľudí bude, čiže myslím, že tie takže by sme sa aj pripravili, aby sme pozbierali teda ove platby, tak že previa ročina, kde sa dostane na 20 preplatkov. Čože fajn, to roku sme sa vlastne to isté, hej, ja som ešte spomínal stavili sú zmluvu na spotový nákup, stále sa vedieme na nejakom takom dobrom, dobrých cenách, posledne prvé dva mesiace roka sme nejakých 29 eur za megawattkej, čiže stropovaná cena ešte pre domov bolo 199, čiže celkom sa to ten nákup momentálne pokiaľ sa nič nestane, aby sa to mohlo nejak okolo takéto ceny vyvedieť celý rok. Čiže aj pre ľudí by ten nejak žiadne zase nejakú. Som samozrejme na tento rok štát určil presnú cenu, čiže bez ohľadu na to, ako my dobre nakúpime, tak ak by sme to náhodou prekročili, alebo si keby nakúpili z lete, aj tak štát vlastne kompenzuje ten výšok. Ale myslím si, že tento rok by mohlo byť taký formálnejší. Dobre, možno ešte bufet? Stojí, tak stojí. V podstate minulý rok sme dostali zisk na bufete čistý, kde sme plus minus nejakých 3000 eur. Nie je to žiadna nejaká regionálna čiastka, ale sme radi, že v rámci tej našej možnosti aj toho našho bufetu, ktorý nie je kapacitne veľký, ani nejakým spôsobom možno pripravené na nejaké veľké komerčné predaje, tak myslím, že je to fajn. Plus minus tak niečo predpokladáme aj na tento rok, že by to malo fungovať. Chcem ešte nejaké nové produkty tento rok skúsiť tam predávať. Plánujeme ešte do začiatku sezóny drobné aj nejaké rekonštrukcie tej kontrolnej priestorov, aby sme nemali viac skalovacích priestorov, nejaké funkčne použiteľné. A myslím si, že budeme takovú hodnotu sa dostať na tento rok. Díky vaši, sú nejaké otázočky. Výstavy, pán poslanec. Ja som, je tu navýšenie poplatku za výkon správy v rozmedzi 15-20%. V eurách to vieme dať? Podstate sa to týka zhruba nejakých, tak v obsahu by to okam tak 860 na 10-32. Ale stále sme lacnejší ako... Tak, stále sme akože vybudovali nejakých 15% lacnejšia, ako sa vyšetrili. No vlastne v podstate som sa snažil reflektovať aj to, ako som prísľub mesta, aj čiže na platy by sme mali rovnako ako mesto, ale to je to všetkým. A zároveň sme teda ako aj finančná komisia viackrát podostila, že sme vyhali poplatok za výkon správy mestom, ale by sme to zanešili aj ostatne. Tak sme to teda všetko bolo navýšenie, ktoré nám bolo treba na tento rok, že neviem, že vlastne voči všetkým ostatným zariadením nedošlo. Spokojnosti tak na to výkladu máme jedno složiť stále číslo. A ten poplatok pre ľudí nám nebol nejaký horizontálny, ale nejaký pravdu by tak, aby to pokrylo naše náklady. Více páči. Ďakujem pekne. Počujem vás to, proste za prvnú návrhu. Ešte zastupiteľskú veľkom Šariši berie na vedomie prehľad predpokladaných nákladov a výnosov spoločnosti mestského podniku Vietky Šary, že ste rozmerom 2024. Ďakujem pekne, sú nejaké pozornosti na veľký. Nebudeme teda hlasovať, keď sme to vyslovili. Uznesenie sa bude, uznesenie spadlo, nech prosím hlasujem. Ďakujem za schválené. Jednohlasne pre mňa bolo 6-2, sme na Lepsi. Poprosíme pána Hotača, predložil materiál na Lepsi. Ďakujem pekne, vážená si zastupiteľstvo.
lesy mentory píšeme byli se rozprekové návrh plánu hospodáře na rok 2024, celý je mimo. Ďakujem. Takisto došla spoveda tých úrovní, tak ako to bolo predanie včera. Z toto viditeľné a je s našou druhou SROčkou. Vy sa páči, máte doloženú plánu hospodárenia na rok 2024. Čo bude naše cieľa v dozvolení, pretože pán podateľ nie je to nejaké sme posledné dobre sedeli mnohokrát tým prezidentiam, takže my môžeme vedieť na to zareagovať. Nech sa páči. Dobre, vynosujeme prvodovú predstavku na